príklad okolo tých útočných pušiek hovorí, tak zaznieva to, že by to malo byť nejaké čisto slovenské riešenie. A teda my, čo sme, opakujem, robili aj dlhodobo analýzy, tak ťažko sa mi predstavuje nejaké riešenie, ktoré je, že má kompletne celú dodávateľskú a hodnotovú štruktúru, dodávateľské a hodnotové reťazce proste na Slovensku. Taký produkt sa nie, že ťažko hľadá, podľa mňa sa ani nenájde, hej. Čiže to tiež môže byť zavádzajúce, pozerať sa len na to, kde má nejaká firma proste sídlo, keď my tu máme rôzne formy spolupráce. A ešte mi napadá jedna vec, keď to porovnáme aj so zahraničím, hej, že to tiež zaznieva občas veteri, že domáce firmy sú preferované inde. Ale my keď sa pozrieme na to, že ako to prebiehali zrovna v nákupe útočných pušiek a pištolí, prebiehalo niekoľko tendrov a súťaží aj v zahraničí, či to je Nemecko, Francúzsko, aj Amerika, Česko koniec koncov, tak vždycky tam bol ten tender. A keď na konci dňa bol preferovaný domáci výrobca, tak to bolo potom, čo sa v tej súťaži preukázal akože nejaký superiórny, preukázal nejaké superiórne vlastnosti alebo parametre daného produktu a tak ďalej. Čiže bolo to až v tej férovej nejakej súťaži preukázaná tá konkurencieschopnosť danej firmy a daného produktu a potom bol vybraný ako keby ako najoptimálnejšie riešenie.